ste líder na trati, nech sa páči. Košík máme, všetko máme, zapojené, toto bude dobre. Ak to bude toto... a videl tieto super týmy, to je rozdiel, že sa môžem, že tam to je kúšu pri 10 týmy. Kutoko, kutoko, rozdiel pri 10 týmy, to znamená, tá výkonnosť je standardne na dobrej výkonnosti.